No, ak viete, tak čo sa stalo s zelenou farbou part 1, to ste asi videli. Tak tuto vidíte, že toto všetko je ružové. Aj nakaj. Čože? Aj toto je ružové. Marli, neviem, kde je. Nájdeme sa pozrieť. To vypadá. No, tak viete, už sa modrá farba konečne zmenila späť, ale tá zelená stále nie.